Desiatky tisíc stôp nad Tichým oceánom sa dvojica zubatých čiernych tvarov presekáva cez studený nočný vzduch, len ťažko rozoznateľná na polnočnej oblohe. Toto sú F-117 Nighthawky, najnovšie a najvyspelejšie útočné lietadlá americkej armády a práve letia na svoju prvú bojovú misiu. Nighthawky zostávajú neodhalené, keď sa rýchlo približujú k vojenskému letisku Rio Hato. V strednej Paname je toto domovská základňa 6. a 7. streleckej roty Panamských obranných síl PDF a skladá sa z niektorých najvernejších a najlepšie vycvičených vojakov v celej krajine. Je 20. december 1989 a toto je úvodná fáza operácie Spravodlivá vec. Misie, ktorá sa pripravovala viac než rok. A piloti F-114 dostali úlohu, ktorá je taká špecifická a presná ako ich vlastné stroje. Nedostali rozkaz zabiť vojakov PDF, ale poriadne ich vystrašiť. A majú na to dokonalé nástroje, pretože každé lietadlo je vybavené mimoriadne presnou 900 kg prieraznou bombou BLU-109. Zhromaždení vo svojich vysokotechnologických kokpitoch piloti sledujú infračervené obrazovky, keď sa ich ciele objavujú v dohľade. Nie je samotné kasárne, kde sú umiestnené jednotky PDF, ale dvojica otvorených polí hneď vedľa nich. Plán je jednoduchý. Zhodiť bomby na polia dostatočne blízko, aby nespôsobili žiadne veľké obete. Ale to vytvorí výbuch s takou silou, že omráči a ogluší vojakov, takže budú úplne dezorientovaní. Odtiaľ už americkí vojaci nebudú mať problém vtrhnúť dnu a prevziať kontrolu nad situáciou, pričom udržia krvi prelievanie na minime. Ale keď sa piloti približujú k svojmu cieľu, uvedomia si, že niečo nie je v poriadku. Nečakane sa cez túto oblasť preháňajú silné vetry a piloti majú len pár sekúnd na to, aby upravili svoje letové dráhy a pokúsili sa to vykompenzovať. Vedúci Nighthawk sa stočí doľava a zhodí svoj náklad len 60 yardov od kasární, ktoré mali byť pôvodne cieľom druhého lietadla. Druhý pilot, keď si uvedomí, že plán sa pokazil, sa tiež stočí doľava a zhodí svoju bombu ešte ďalej. Približne 300 yardov od cieľa, ktorý bol pôvodne určený prvému pilotovi. Bomby vybuchnú, do vzduchu vyrazí stĺp ohňa a liny. Tlaková vlna sa šíri von. Namiesto toho, aby to uspalo 6. a 7. rotu, má to opačný účinok. USA práve dali PDF najväčší budíček, aký kedy dostanú. Vo vnútri kasárni, prekvapení, ale ostražití, vojaci siahajú po svojich puškách, zatiaľ čo prví americkí vojaci sa pripravujú na útok. Invázia sa oficiálne začala a cieľom bol muž, ktorého Washington kedysi mal na svojej výplatnej listine. Generál Manuel Antonio Noriega. Noriega strávil viac ako 20 ročia ako spolupracovník CIA a pôsobil ako informátor aj sprostredkovateľ spravodajských informácií. Sledoval komunistické osobnosti a ľavicové hnutia, poskytoval spravodajské informácie a zároveň uľahčoval americké operácie v celom regióne. Ale koncom 80. rokov sa všetko zmenilo. Spolupracovník sa vymkol spod kontroly. Potom, čo sa v roku 1983 stal faktickým vládcom Panamy, Manuel Noriega pomaly, ale isto premenil svoju krajinu na narkokleptokraciu, keď sa spriateľil s drogovými kartelmi, ako bol kolumbijský Medelínsky kartel. Prijímal úplatky a dokonca podiely z ich nelegálnych ziskov. Účinne premenil panamský prieplav na diaľnicu pre kokain a ďalšie drogy. Muž, ktorému Washington kedysi dôveroval, sa stal diktátorom, zrušil demokratické voľby a na vlastný ľud vypustil tzv. Prápory dôstojnosti, ktoré násilne potláčali ich právo protestovať proti nemu. A 15. decembra 1989 oficiálne vyhlásil vojnový stav medzi Panamou a USA. Washington potreboval, aby Noriega zmizol. Ale aby to dosiahli, museli vyriešiť zdanlivo nemožný strategický problém. Pretože Panama nie je len tak hociaké boisko. Je to úzky a neuveriteľne dôležitý pás zeme, ktorý je zároveň domovom obrovského počtu amerických občanov. Presne 35 000. Tisíce príslušníkov americkej armády a ich blízkych sú roztrúsené po celej kanálskej zóne krajiny, často len pár metrov od najbližších kasární PDF. Generál Maxwell Thurman, veliteľ južného velenia a muž poverený plánovaním operácie Spravodlivá vec, si uvedomuje, ako rýchlo by sa táto situácia mohla zvrtnúť na možno najhoršiu rukojemnícku krízu v americkej histórii. Ak by Spojené štáty začali pomalé konvenčné vojenské zhromažďovanie síl, Noriega by to zaregistroval a jediným rozkazom by mohol premeniť každý hotel, školu a kontrolný bod na kanály na pevnosť. Vziať tisíce alebo dokonca 10 000 amerických mužov, žien a detí ako rukojemníkov, použiť ich ako živé štíty na donútenie Spojených štátov ustúpiť, Thurman to nemôže dovoliť. Štandardná invázia neprichádza do úvahy, musí byť rýchla a prekvapivá.
Jediný silný úder, pri ktorom Amerika zasiahne Panamu tak tvrdo a tak rýchlo, že PDF je v podstate vyradená z hry. Skôr než Noriega stihne vydať jediný rozkaz so stanoveným cieľom, Thurman začína skladať svoj plán dokopy. 16. december 1989 je noc potom, čo Noriega vyhlásil vojnu. Približne o 21:00 4 americkí vojenskí dôstojníci smerujú na večeru do hotela Marriott Cesar Park v centre Panama City. Muži sú neozbrojení a v súkromnom vozidle. Na cestnej zátarase pred veliteľstvom PDF panamskej štvrky El Chirilo. Americké vozidlo je zastavené. Nahnevaný dav civilistov obkľúči vozidlo a americkí dôstojníci sa začínajú obávať o svoje životy. Napätie stúpa a emócie sa vyostrujú. Americkí dôstojníci sa pokúšajú utiecť a vojaci PDF začnú strieľať. Jediný výstrel zasiahne zadnú časť vozidla a trafí námorného pechotného nadporučíka Roberta Paza do chrbta. Kapitán námornej pechoty, ktorý šoferuje auto, je tiež postrelený do nohy. Keď sa Američania snažia uniknúť, rýchlo odvezú Paza do armádnej nemocnice Gorgas, kde ho vyhlásia za mŕtvého. V chaose sú príslušník jednotiek Navy Seal amerického námorníctvu a jeho manželka, ktorí boli svedkami útoku, odtiahnutí a zbití príslušníkmi PDF. Panama urobila prvý krok a pre Washington to nemôže zostať nepotrestané. Prezident George H.W. Bush vydáva rozkaz. Plán invázie do Panamy, operácia Just Cause, sa uskutoční a toto nebude ako žiadna iná invázia, akú svet doteraz videl. Americké sily sa nebudú sústreďovať na útoky na frontovej línii ani na postupné posilňovanie. Celá operácia bola navrhnutá na základe konceptu simultánnosti, teda viacerých útokov z viacerých strán, ktoré prebiehajú presne v rovnakom čase. O 01:00 hodine 20. decembra v hodine H je identifikovaných 27 cieľov. Medzi ne patria letiská, základne PDF, komunikačné uzly a pevnosti. USA vie, že má oveľa silnejšie vojenské kapacity ako Panama. Ale táto misia nie je len otázkou sily, ale aj rýchlosti. Sily budú musieť bez akéhokoľvek zdržania zasiahnuť množstvo nervových centier po celej krajine, aby PDF nemala možnosť akokoľvek reagovať. USA mobilizujú obrovské spoločné sily, vrátane príslušníkov armády, námorníctva, námornej pechoty, letectva a pobrežnej stráže. Elitné jednotky Delta Force a Navy Seals budú viesť útok, podporované pozemnými silami ako 75. pluk Rangerov a 5. pešia divízia. Je to masívny synchronizovaný útok. Ak sa minie jediná výsadková zóna alebo sa oneskorí útok, PDF bude mať čas sa zorganizovať a počet civilných obetí prudko vzrastie. Táto misia, možno najzložitejšia výsadková operácia od druhej svetovej vojny, si nemôže dovoliť zlyhanie. 20. december 1989 00:45 hodín. 15 minút pred H hodinou. Hlavná operácia sa čoskoro začne, ale predtým, než sa operácia Just Cause môže rozbehnúť, musí prebehnúť ďalšia menšia, ale nesmierne dôležitá misia. Operácia Kyslá stávka. Je to možno najcitlivejšia časť celého invázneho plánu a život jedného Američana visí na vlásku. Volá sa Kurt Mews. Je agentom CIA, ktorý viedol podzemné hnutie s názvom Hlas slobody, zamerané na zvrhnutie Noriegu. Používali propagandu a tajné rádiové vysielania. Muse dúfal, že zasieje semienka povstania proti panamskému diktátorovi, ale jeho snahy boli zmarené v roku 1989, keď ho úrady našli a zatkli. Následne strávil 9 mesiacov v neslávne známej väznici Carcel Modelo. Tam v malej cele sedí Mews. A podľa spravodajských správ vydal sám Noriega rozkaz na popravu Američana v prípade jeho smrti. Ako náhle sa zistí akýkoľvek náznak invázie alebo útoku zo strany USA, Mews má byť popravený. Okamžitá a brutálna odveta aj za ten najmenší náznak vojenskej akcie proti Paname. Ale USA neplánujú dovoliť, aby sa to stalo. Takže v minútach pred H hodinou 4 vrtuľníky Little Bird vzlietajú do vzduchu a vznášajú sa nad strechami Panama City. Vo vnútri vrtuľníkov sú operátori jednotky Delta Force, jedni z najlepšie vycvičených vojenských príslušníkov na svete. Nie sú vysadení na ulici, ale priamo na streche väznice, kde prerazia strešné dvere pomocou výbušnín. Potom schádzajú po schodoch smerom k Museho cele. Tam bol strážca poverený úlohou popraviť Museho v prípade akéhokoľvek pokusu o záchranu. Zlikviduje ho operátor Delta skôr, než má vôbec čas siahnuť po svojej zbrani. Tým vtrhne dnu a strieľa na zámok na dverách cely, ktorý sa však nepodarí rozbiť. Potom použijú malú výbušninu, aby prerazili dvere. Mewsovi podajú nepriestrelnú vestu, balistickú prilbu a okuliare. Potom ho odvedú na strechu a naložia do jedného z vrtuľníkov Little Bird. Ostáva už len evakuovať sa a vrátiť sa späť na základňu.
no v tom nastane katastrofa. Vojaci PDF v oblasti si už naplno uvedomujú, čo sa deje a nemajú v úmysle nechať americké jednotky zmiznúť v noci. So svojím zajacom, ktorý pálil zo všetkého, od ťažkých guľometov až po raketomety, rozpútali sily PDF na Američanov peklo. Vrtuľník prevážajúci Muso je zasiahnutý. Začne sa kývať, stráca vztlak a zrazu sa desivo rúti dole na ulicu. Dovod narazí do zeme a vrazí do nedalekej budovy. Mnohí operátori Delta na palube sú zranení, ale dýchajú. Ťahajú muzeho z trosiek, preplazujú sa cez slabo osvetlené uličky a ukrývajú sa, kde sa len dá. Vytvárajú poslednú obrannú líniu a pomocou infračerveného stroboskopu dávajú signál blízkemu vrtuľníku. PDF. Jednotky sa približujú k ich pozícii, munícia sa míňa. Vyzerá to, že je to už len otázka niekoľkých minút, kým bude táto malá skupina Američanov zlikvidovaná. Perimeter je na pokraji kolapsu, keď obrnený transportér M113 z 5. pešej divízie prerazí panamské barikády a vyčistí uličku paľbou z guľometu kalibru 50. Aby zachránili múzeho a tým Delta, poistka mŕtvého muža zlyhal a Noriega sa chystá pocítiť plnú silu armády Spojených štátov. Ak sa vám páči takáto úroveň vojenských detailov, dajte videu like a stlačte tlačidlo odberu. Práve teraz je to najlepší spôsob, ako vám môžeme naďalej prinášať tieto skutočné vojenské rozbory. Ale úplná invázia do Panamy je už v plnom prúde. Po celej krajine elitné týmy amerického vojenského personálu preberajú kontrolu nad svojimi cieľmi a pracujú na splnení rôznych úloh, vrátane vyradenia PDF a ochromenia komunikačných sietí krajiny. Ale je tu jeden cieľ, ktorý je možno ešte dôležitejší ako všetky ostatné. Jeden terč, na ktorom záleží najviac. Samotný Noriega. Nesmie mu byť dovolené uniknúť a 48-členný tím Navy SEAL sa presúva k pobrežiu, aby to zabezpečil. Ich cieľom je letisko Punta Paita, pobrežné letisko v Panama City, kde sa nachádza Noriegovo súkromné lietadlo Learjet 35 z roku 1980. USA vie, že napriek svojej tvrdej povesti sa Noriega po prvých výstreloch dlho nezdrží. Ale ak silovia vyradia lietadlo z prevádzky, potom sa to nemôže stať. Znie to ako jednoduchá misia, ale bola výrazne skomplikovaná obmedzeniami väčšej operácie. Americkí velitelia nechcú jednoducho bombardovať alebo zničiť letisko. Chcú ho zachovať neporušené na budúce použitie. To znamená, že námorníctvo nemôže jednoducho vyslať lietadlo AC-130 Spectre alebo vykonať ťažkú demoláciu oblasti. Namiesto toho majú silovia rozkaz použiť len minimálnu silu na vyradenie lietadiel. Musí sa priblížiť, spôsobiť lietadlu dostatočnej škody, aby zabránili vzletu, napríklad prestrelením pneumatík alebo prestrihnutím ovládacích káblov. A potom sa čo najrýchlejšie a najtichšie stiahnuť. Silovia sa priblížia k letisku od vody a nenápadne sa prešmyknú na okraj pristávacej dráhy. Je to dobre osvetlené letisko s ťažko ozbrojenými strážami, PDF všade naokolo, pripravenými okamžite spustiť paľbu. Silovia, chytení na otvorenom priestranstve, sú dokonale vykreslení jasnými svetlami pristávacej dráhy. Panamskí obrancovia pália z úkrytu v úplne tmavých hangároch a uväznia Američanov v zóne smrti. Mnohí sílovia sú postrelení. Požiadavka na minimálne použitie sily už nie je relevantná. Teraz je dovolené všetko a jeden zo silov vystrelí protitankovú raketu AT-4 na Noriegovo lietadlo, čím zabezpečí, že nemá žiadnu šancu odletieť. Po splnení svojho cieľa silovia udržia priestor dostatočne dlho, kým neprídu posily. Lietadlo je zničené, ale cena bola vysoká. 4 silovia prišli o život a ďalších 8 utrpelo vážne zranenia. Kým menšie elitné jednotky sú zaneprázdnené vlastnými operáciami, hlavné sily doslova zostupujú na Panamu, na miestach ako Rio Hato a medzinárodné letisko Torreos Tocumen. Tisíce výsadkárov z jednotiek ako 75, pluk strážcov a 82, výsadková divízia, vykonávajú jeden z najväčších bojových zoskokov od 40. rokov. Smerujú za nepriateľské línie priamo do horúcej zóny invázie. Ak zostanú vo vzduchu príliš dlho, výsadkári budú ľahkým terčom, ktorých jednotky PDF na zemi ľahko zlikvidujú. Aby tomu zabránili, lietadlá C-130 prevážajúce amerických vojakov letia v neuveriteľne nízkej výške, len 500 stôp nad zemou. V takej výške sú výsadkári po opustení lietadla vo vzduchu sotva 12 sekúnd, kým dopadnú na zem. Cena je chaotická. Dopravné lietadlá prelietavajú tesne nad panamskými strechami, zatiaľ čo desiatky výsadkárov vyskakujú do vzduchu a bojujú so silným vetrom, ktorý zúri nad krajinou Strednej Ameriky. Nie všetci z nich pristávajú ľahko. Niektorí narazia vo vysokej rýchlosti do pristávacích dráh, stromov alebo dokonca do okolitého močiaru. Iní počas zostupu stratia svoju výstroj, tašky alebo rádia a niektorí dokonca dopadnú priamo na pozície PDF. Museli sa narýchlo brániť v zúfalej snahe prežiť, zatiaľ čo na nich leteli nepriateľské strely. Napriek zlomeninám, stratenej výstroji a rozpíleným jednotkám si výsadkári dokázali zachovať pokoj.
Využili svoje zručnosti a skúsenosti a obrátili podmienky vo svoj prospech. Zatiaľ čo vojaci PDF sa spoliehajú na reflektory a záblesky z hlavní, aby osvetlili tmu a na chvíľu zazreli svojich nepriateľov, Američania majú výhodu najnovšej technológie. Výsadkári sú vybavení okuliarmi na nočné videnie, ktoré im umožňujú vidieť v tme počas skorých ranných hodín. Malé skupiny rangerov sa v tme navzájom nachádzajú, pričom niektoré dokonca vytvárajú nové improvizované družstva. Predtým, než sa spolu pohnú ďalej, vyčistia nepriateľské pozície a splnia svoje úlohy. PDF, prevažne polovojenská policajná sila, nemá dostatočný výcvik ani pripravenosť na zvládnutie bojovej situácie ako je táto, a čoskoro je premožená. V Rio Hato preberajú prápory rangerov kontrolu nad letiskom za menej než hodinu. Napriek tomu, že lietadla F-117 Nighthawk nedokázali úspešne ochromiť obrancov v oblasti. Keď začína vychádzať slnko, najlepšie jednotky Noriegu boli buď zlikvidované, zajaté alebo utiekli. Masová rukojemnícka nočná mora, ktorej sa generál Thurman obával, sa nikdy nenaplnila. Rýchlosť amerického útoku je tak ohromujúca, že väčšina nepriateľských síl nemá čas reagovať ani prijať rozkazy. Niektorí sú zabití alebo zranení, ale mnohí jednoducho zložia zbrane a vzdajú sa. Stratégia simultánnosti je úspešná a PDF už neexistuje. Ale hlavný cieľ ešte nebol splnený. Noriega stále nebol chytený, aj bez svojho lietadla. V chaose a krvi prelievaní tých prvých stretov sa mu podarí uniknúť. Prežije počiatočné bombardovanie a v následujúcich dňoch zmizne v uliciach Panama City. Spojené štáty organizujú celoštátne pátranie. Na Noriegovú hlavu je vypísaná odmena $1 milión, ale dni plynú bez akýchkoľvek stôp po jeho mieste pobytu. Ale potom, tesne pred Vianocami v roku 1989, sa Noriega znovu objaví. Hľadá azyl v apoštolskej nunciatúre, vatikánskom veľvyslanectve v Panama City. Týmto krokom vytvára diplomatický pád. USA nemôžu vtrhnúť na veľvyslanectvo a vyvolať medzinárodné pobúrenie, ale zároveň nemôžu dovoliť, aby tam Noriega len tak sedel a plánoval svoj ďalší krok. Tvárou v tvár dileme prichádza americká armáda s naozaj jedinečným riešením, ktoré by nikto nepredpokladal. Tým psychologických operácií, alebo PSYOPS, sa rozhodne obkolesiť celé veľvyslanectvo obrovskou stenou reproduktorov a vykonať akustické bombardovanie Noriegovho úkrytu. Púšťajú rock a heavy metal, vrátane skladby Panama od Van Halen a You've Got Another Thing Coming od Judas Priest, a to 24 hodín denne. Toto je zbraňová senzorická záťaž, navrhnutá tak, aby spôsobila úplné psychologické vyčerpanie a spánkovú depriváciu. Pomaly ale isto, taktika zvukovej steny začína fungovať. Každý dokáže prežiť, keď počúva trochu hlasnej hudby niekoľko hodín. Ale keď sa hrá nepretržite, deň čo deň, noc čo noc, pri ohlušujúcej hlasitosti, ktorá vám bráni spať alebo vôbec jasne rozmýšľať, stáva sa to jednou z najúčinnejších násilných foriem mučenia, aké existujú. Vydrží viac ako týždeň, ale nakoniec má Noriega dosť. 3. januára 1990 vychádza z ambasády, unavený a zlomený, a vzdáva sa úradom. Okamžite je vydaný do Miami, kde čelí obvineniam z obchodovania s drogami a vydierania. Operácia Just Cause je ukončená. Za len niekoľko týždňov americká armáda zvrhla diktátora a rozdrevila polovojenskú silu. Tiež dokázala účinnosť úplne novej doktríny, ktorá sa nespolieha na pomalé a postupné taktiky minulosti, ale je poháňaná rýchlosťou a utajenosťou. Posuňme sa v čase o 37 rokov dopredu. Cieľom už nebol svojvoľný diktátor ukrývajúci sa v džungli, ale najvyšší vodca Iránu. Kliknite na video na svojej obrazovke práve teraz a uvidíte presne, ako USA vykonali najzložitejší dekapitačný úder 21. storočia. Ďakujeme za sledovanie a uvidíme sa na ďalšom bojisku.